Predvianočné obdobie sa rozhodla žilinská župa spríjemniť klientom zariadenia sociálnych služieb Synomia v Žiline originálne. Darčekom pre obyvateľov bolo prekvapenie v podobe divadelného predstavenia v podaní hercov Bábkového divadla v Žiline. Odozva v hľadisku svedčila o tom, že nielen herecké výkony, ale aj veselý príbeh Violky Fialky vtiahli obecenstvo do deja a nadšenie bolo vidieť aj na ich tvárach. A toto predstavenie je o takom kamarátstve Violky Fialky, ktorá je dievčatko z planety Palety a cestuje za Maliarikom Moricom Modrým z planety Zem. A je to vlastne o takej pomoci, ochote a dobrodružstve pri cestovaní. Drobné darčeky príjemne navodili vianočnú atmosféru, ktorá v domove dýcha nielen vďaka vianočnému stromčeku, ale aj príjemnej výzdobe. Takéto chvíle veľmi ocenia, tešia sa na ne a aspoň takouto maličkou, takýmto maličkým darčekom sa nám podarí aj u nich pripraviť atmosféru radosti Vianoc a to, čo vlastne celý rok čakáme všetci. Žilinská krajská samospráva má vo svojej správe 26 zariadení sociálnych služieb. V týchto dňoch už v každom z nich cítiť príjemnú domácu atmosféru blížiacich sa vianočných sviatkov.